Jednoducho my by sme mali úplne od podlahy a od piky zmeniť to, ako my vzdelávame ľudí. Proste tí ľudia nemajú kritické myslenie, to znamená, že veľmi ľahko im predáš normálne čokoľvek, akúkoľvek blbosť, lebo si nevedia zvážiť a rozmyslieť. Okrem toho neučíme deti fakt akože od základnej školy finančnej gramotnosti. To je tragédia. Aby si vedeli narátať, na toto mám, na toto nemám, toto k životu potrebujem, toto nepotrebujem. A samozrejme potom sa bavíme komunikácia, prezentácia a tak ďalej, hej, že to sú veci, ktoré proste sa momentálne na tých školách vôbec neučia. Česť výnimkam, ešte raz hovorím, že česť výnimkam, lebo niekde sa to robí. Keď ideš proste na západ alebo aj na sever do tých severských krajín, áno. tak jednoducho proste tam to funguje super, hej. Ja si proste akože myslím, že my nepotrebujeme na to teraz nejakú revolúciu na ministerstve školstva. My nepotrebujeme, však my máme nové podnikateľov, ktorí to žijú proste každý deň a tých podnikateľov máme tisícky a desiatky tisícov na Slovensku. My zadávame práce proste tým ďalším ľuďom, my im pripravujeme tú prácu, my im to vysvetľujeme, my si overujeme, že či oni to vedia. Na každý jeden podnikateľ, ktorý toto vie robiť, ktorý má tieto skily, kebyže proste dal 2 dni v mesiaci proste tomu školstvu, tak podľa mňa my urobíme, že revolúciu vo vzdelávaní, hej.